Rómsky literárny klub je ojedinelý subjekt v rámci Slovenska, môžem kľudne povedať v rámci Európy. Vzhľadom k tomu, že sme mali tú česť, že nás oslovili aj do medzinárodného projektu, kde samotní teda účastníci vyzdvihovali to, že je to jedinelé na Slovensku. Klub vznikol v roku 2009 vďaka iniciatíve Krajskej asociácie rómskych iniciatív, občianske združenie, ktoré pôsobí v Banskej Bystrici. Bol som jeho členom a som. A vzhľadom k tomu, že sa realizovali rôzne projekty, tak popri nich sme sa stretávali vlastne s ľuďmi, s našimi priateľmi a v rámci nejakej debaty pri kávičke sme zisťovali, že každý z nás nejakým spôsobom akože tvorí, či poéziu, či prózu, a majú odloženú v šuflíkoch. Niektorým sa podarilo uverejniť veci v románu Nevolil, takže viacerých som z nich vlastne už aj poznal. Ako sme tak diskutovali, tak sme si povedali teda, že urobíme neformálny nejaký takýto klub s týmto názvom. Začínali sme v 14, dnes po tých rokoch je nás 22. Bolo by nás oveľa viacej, ale bohužiaľ, tak ako všetko na Slovensku, tak to súvisí aj s finančnými prostriedkami. Je nás 22, pochádzame z celého Slovenska, väčšia časť samozrejme zo stredného Slovenska, ale teda od východu až po západ. Fungujeme na princípe získavania finančných zdrojov cez projekty, a to na úrade vlády, na nosné menšiny. Chvála Bohu, každý rok sa nám podarí, aj keď to nie je veľa peňazí, minimálne preto, aby sme mohli každý rok vydať nejakú zbierku, ktorá bude venovaná od detí až po seniorov. Tematicky vždy nejakým spôsobom sa snažíme teda riešiť rôzne tie témy, tie, ktoré ako ktorý ten člen, ten spisovateľ teda cíti. Je veľmi dôležité povedať, že ani jeden z nás nemá vyštudovanú školu, a aby sme sa naozaj mohli pasovať do pozície spisovateľa ako takého, ale je to taká, nechcem povedať amatérske písanie, lebo prizývame si na naše stretnutie aj naozaj renomovaných spisovateľov, ktorí nám presne hovoria o tom, že je to presne to, ako keď sa začalo na Slovensku v tom čase, teda v období Štúra, kreovať nejako to národné povedomie, a spisovateľi a umelci stáli v popredí. Takže stále nás identifikujú aj tú našu partiu ako ľudí, ktorí sa snažia aj skrze toho rómskeho jazyka, lebo je veľmi dôležité, tvoríme teda väčšina z nás aj po rómsky, aj po slovensky, dvojjazyčne sú tie zbierky a na účely viac menej expedujeme ich do komunitných centier, do občianskych združení, do škôl základných a chodievame aj na stretnutie, diskusie, debaty so žiakmi. Snažím sa ukázať kolegov, ktorých o chvíľočku predstavím, ako pozitívne vzory. Každý z nich je zamestnaný, pôsobí, sám povie o sebe, že kde pôsobí. A ešte posledná informácia, ako som povedal, to vekové rozhranie klubu, sú medzi nami aj 18, 19, 20 roční, ktorí majú úplne inú optiku vnímania sveta, rómstva ako takého, a potom sú aj skôr narodení, ktorí majú za sebou naozaj životné skúsenosti a sú pre nás neskutočnou motiváciou, rešpektom to, že snažíme sa prelínať ten starý rómsky svet do súčasnosti, a toto je najideálnejšie, že sme v jednej tej skupine a dokážeme to dávať do tých kníh. Ja teraz predstavím teda mojich kolegov. Začnem od mojej ľavice, teda to Ivanka Cicková, ktorá je z Banskej Bystrice, Milan Berko, ktorý je z Rochote, a teta Zlatka Rusová, ktorá je až zďaleka z obce Kamenian, okres Revúca, a chcem poďakovať, že ste si našli dneska chvíľočku a prišli ste až takejto diaľky. Každý správny spisovateľ, či už píše poéziu alebo prózu, mne skôr k srdcu bližšie tá poézia, lebo sa tam dokážem nejakým spôsobom odprezentovať to, čo cítim. Je poézia, dávam to do nejakých veršov, ale nie je to na objednávku, doslova do písmena, že sa povie, ideme teraz písať niečo pre deti, alebo ideme písať teda o láske. To sa nedá prikázať žiadnemu spisovateľovi. Ako sa ráno zobudí, čo vníma teda vo svojom živote, ako možno krivdu, radosť, alebo sa momentálne z niečoho teší, kopne ho múza, zoberie pero alebo otvorí notebook a začne teda tvoriť. Takže predpokladám, že viacerí z nás takto fungujeme. Pravdou je to, že je veľa diel, ktoré používame ešte aj pri zbierke, tie, ktoré už boli v minulosti napísané. Stáva sa nám aj to, napríklad Paulinka Cicková, ktorá tu nie je, alebo aj
kolegovci, ktorí si tu písali niečo, keď mali 16-17 rokov a o to je to vzácnejšie, že takú represiu si robia z toho, že ako dneska vnímajú veci, ako vnímali, keď mali naozaj tých 16-17. Ja sa vo svojej poézii snažím písať skôr tak národne. Stále mám takú chuť do tej poézie dávať pre iných, keď ju čítajú, aby videli, že to, že je Róm, neznamená, že je zlý, ale že je iný. To, čo sa rozpráva, že Rómovia majú také väčšie cítenie, čo sa týka hudby, muziky, tak myslím si, že to isté platí aj u spisovateľov. Ak si porovnávame diela, ktoré píšu o Rómoch, tak sú krásne, ale ak si zoberete do ruky dielo, ktoré napísal Róm, tak tam cítiť to rómstvo. Je veľmi ťažké v tejto dobe v 21. storočí písať o ohníkoch a o kočovaní, keď už to poznáte len z filmov viac menej, ale skôr píšeme o tom, že ten kočovnícky spôsob, aspoň ja to tak vnímam, ale asi možno tých myšlienok alebo multikulturalizmu, sa snažím nejak metaforicky ozrejmiť, že čo sa deje, kde ten národ asi speje a k čomu speje. A čo sa týka ešte tvorby, tak tvorím v rómskom jazyku samozrejme, snažím sa ho kombinovať priamo so slovenským jazykom, ale tu už je taká moja možno profesionálna formácia, že sa snažím aj tou poéziou približiť ten rómsky jazyk aj tomu nerómskému čitateľovi, akože nevie rómsky, ale zo slovenčiny teda logicky si nejak môže potom vysvetliť to slovo v rómčine a tým ho prakticky ako keby učím. Väčšina spisovateľov teda píše slovensky o rómskej téme, asi 8-7 sú tí, ktorí priamo píšu aj rómčinu. Ja som veľmi vďačný za jeden fakt. Odkedy vznikol klub, ja dostávam všetky diela od všetkých členov, lebo hovorím, musím ich prejsť, redikovať a v tom momente, kedy ich prekladám, tak ich mám všetkých nahých pred sebou. Ako je to niečo krásne, lebo toho človeka môžete, a to sú už roky rokúce, proste vnímať to, ako to cíti a nezasahujem do rómčiny. To tým chcem povedať, ak je autentická, aj keď je náš jazyk štandardizovaný, vychádzame úplne zase z reality. To znamená samotní Rómovia z obcí alebo z osád, odkiaľ je ten náš priateľ, teda spisovateľ, člen, tak chcem, aby rozumeli tej svojej rómčine, preto ju uchovávame a dávame vlastne aj poznámku automaticky, že niektoré diela ostávajú v tej pôvodnej, teda v tom pôvodnom znení. Robíme to aj kvôli tomu, lebo bolo by smutné, keďže vieme, že bola kvalifikácia aj štandardizácia, aby pre účely teda aj edukačné, keď idú do škôl, tak aby deti vedeli o tom, keď sa učia, alebo mládežníci na vysokých školách, že už naozaj je ten rómsky jazyk postavený tam, kde už môže byť použitý ako každý iný jazyk. Len v umeleckej tvorbe sú výnimky, takže ja sa toho aj chytám. Teda možno by bolo zaujímavé, keby to, čo som pred chvíľočkou povedal, zo svojej perspektívy nejak ošetrili. Ja poprosím Zlatku, nech ona povie, že ako vy píšete, teda, čo je vašou motiváciou, aj rómsky píšete. No, čo je moja motivácia? V prvom rade musím povedať iba toľko, že ja nepíšem o modernej dobe. Píšem o tej starej dobe. A preto veľakrát som dostala takú otázku, či používam v mojich poviedkách, rozprávkach a tak ďalej slovo Róm alebo cigán. Ja musím používať cigán, preto lebo nepíšem o novej dobe, ale píšem o tej starých dobách, ktoré boli a píšem tie staré príbehy, ktoré som ja osobne dostala od starých Rómov, keď idem na osadu a dozviem sa, sadnem si k starému človeku a ten mi začne rozprávať. To je niečo iné ako táto moderná doba. A ako som sa dostala k tomu, že používam to staré rómstvo, tak možno je to mojím vekom a možno, že je to aj tým, že od mlada som si odkladala určité veci, rada som písala, rada som čítala a odkladala som si staré príbehy, ktoré som sa dozvedela z osady, z mojej osady. A tam boli starí Rómovia, ktorí boli hudobníci, ktorí boli v druhej svetovej vojne, ktorí boli v koncentračných táboroch. Boli tam ženy, chlapi, ktorí prežili strašne veľké utrpenie.
A potom boli tam, čo ja hovorím, že by sme mali napísať, že už nemáme len tanec, spev a ja neviem, naše práce, ktoré vyrábajú Rómovia. Ale mali by sme ešte pridať jednu vec a to je, že v každej osade boli rozprávkári. Boli starí ľudia a obyčajne to boli tí, ktorí už niečo prežili, ťažké, zlé a boli viac vo svete. A keď sa vrátili na tú osadu, už vedeli, o čom rozprávať. A to som si ja zaznamenávala a odkladala. Po tých mojich besedách som zistila, že deti, táto mládež naša, o druhej svetovej vojne málo čo vie. Vie, že boli tam Židia, ktorí trpeli strašne veľa, ale málo kto vie, že boli tam aj Rómovia. A to ma dojalo. Ale keď som nad tým začala rozmýšľať, tak som prišla na to, že vlastne, či je to v škole, či je to, ja neviem, na vysokých školách, na učňovkách a tak ďalej, v škole sa to nemajú kde naučiť. Preto, lebo o Rómoch málo kto vie. Popri tom, že píšete aj v klube, tak už máte naozaj 3. krásnu knižku. Vždy je mi takou radosťou, keď ju chytím do ruky ja prvý, lebo ju vyberiem z tlačiarne, tak ešte vonia tou novosťou. A potom ju tiež pomáhame teda posielať ďalej do škôl. Píšete rozprávky, to sa chcem opýtať, ale čítajú aj dospelí. Myslíte si, že ten dospelý človek ešte dokáže, či Róm alebo nerom, tú rozprávku poňať ako rozprávku samú o sebe, alebo je to skôr také príjemný únik z tej reality, že keď je človek v tej rozprávke, tak je to všetko iné? No, Maroško, ostal by si veľmi prekvapený, preto lebo nie len, že deti čítajú tie rozprávky, ale čítajú ich aj dospelí. A možno, že aj zo zvedavosti Rómka napísala rozprávky. Čo to môže byť? No a čo je na tom možno zaujímavé, je to, že naozaj tie moje rómske rozprávky sú trošku iné. Ale čo majú jedno spoločné s inými rozprávkami, so slovenskými, tak je ten dobrý koniec. Tak, ako to vždycky v tých rozprávkach býva. Ale ten dej je trošku už iný, je o našich snoch, o našom trápení. Možno v tých rozprávkach aj to zistia tie deti. A ja si myslím, že nie len deti, aj dospelí a gadžovia, keď to čítajú, keď tak ľudovo sa dá povedať gadžovia, hovoria, že sú pekné, sú krásne, ma zastavili, ale sú aj pani Rusová trošku iné. To je presne to, keď sme sa prvýkrát stretli a začali sa zoznúvať medzi sebou spisovatelia, tak ja som si dneska pamätám, tú Zlatku predstavoval ako nástupcu pani Eleny Lackovej. Ľudia vedeli, kto je Lacková, samozrejme. A týmto sa aj hrdíme nejakým spôsobom vždy, keď je možnosť a prezentujeme. A čo ma o to ešte viacej teší v súvislosti s pani Zlatkou je to, že keď človek surfuje na internete a zrazu nájde nejaký článok z Čech, kde o nej píšu a dávajú na piedestál, tak to je zadozučenie podľa mňa našej tvorby a toho, že vôbec existujeme. To isté sa dá podať o Miňovi, aj keď je úplne iná kategória veková a píše naozaj úplne ináč. Skús nám ty ozrejmiť skôr poézia, próza, prečo píšeš? Poézia ako taká. Som sa dostal vlastne tým, že ma asi nejakým spôsobom moja pani učiteľka na základnej škole oslovila, aby sme niečo napísali a vďaka nej som postupne naberal skúsenosti. Pokračovateľom bola, a hrdo sa k tomu hlásim a vždy to budem vlastne spomínať, že vlastne jej nástupcom sa stala pani nebohá Danielka Šilanová. Ide o to, že pani Šilanová, mňa treba vždy dokopať do poézie. Či to bola moja pani učiteľka Vítková na základnej, či to bola pani Šilanová, ktorá si videla vo mne potenciál
ale mňa vždycky treba nejakým spôsobom nakopnúť, napomenúť, vždycky som to neznášal. Teraz jej nástupcom kvázi je pán Balok, tuto, menovaný, ktorý mi vždycky volá a vždycky mi dá ten čas, aby som nejakým spôsobom upravil, napísal. Považujem sa za takého básnika, poeta, aj komerčného, a preto to tak aj vyzerá, ale v samotnej poézii sa snažím využívať, možno asi tým som iný, že vlastne využívať hrať sa so slovami. To znamená, alebo také výrazy ako maska, láska a tak ďalej, to sú jednoduché slova. Ja mám rád také, že si zoberiem cudzie slovo a snažím sa ho obliecť, to slovo. Jednoducho, a vtedy mi to dáva také dvojzmysle. Ale tým, že som začal a bol oslovený tebou, aby som patril, čo mi je vlastne cťou, tak som sa naučil vnímať a písať aj národne. Naučil som sa, lebo my sme možno, alebo patríme aj tým, ako klub, že sa navzájom motivujeme. Nikdy som nepísal prózu, no tak keď som si čítal diela pani Rusovej, no tak frasa, skúsim aj ja niečo, nie? Lebo ide o to, že tá múdrosť, čo je v knihách, tak to prežila svoje. Ale povedzme, že aj niekto z nás zažil niečo podobné, ale chce to napísať troška inak, hej? Zo svojej perspektívy. Napríklad, keď sa pozerám na Ivanku, o rodine, o deťoch a tak ďalej, tak možno by som to nevedel tak precítiť ako Iva. Miňo, ty si viackrát povedal, že ty píšeš ináč, že viackrát si použil aj to slovo, že iný, ináč. Každý z nás, ktorí tvoríme tento klub, svojím spôsobom píše ináč. Preto je to také vzácne, že v každom nájdeme nejaký iný uhol toho vnímania poézie aj prózy. A preto je zaujímavý celý ten spolok. Mojím takým želaním je, aby každý z nás jedného dňa vydal aj svoju knihu, k čomu smerujeme pomaličku, lebo už štvrtý človek od nás píše veci. Ale o toto je vzácne, že sa dokážeme ako nejaký, ja to prirovnám k nejakému športovému tímu zladiť a hrať tie diela tak, aby tá knižka, keď ju človek niekto otvorí, tak si nájde presne to, čo chce nájsť v tej knihe. A to isté, keď som povedal, že ináč píšeme, tak Ivka, ty tiež si ináč situovaná teda pri tej tvorbe. Ja keď prekladám tvoje veci, tak ako aj Miňo povedal, tak cíti tam strašne tú ženskosť, aj to národné, rómske samozrejme, ale si iná, použijem to isté slovo ako ostatní členovia. Tak skús nám povedať, čo ty píšeš a prečo píšeš. Ja som vďaka tebe sa dostala, sme tak sedeli na kávičke a povedali sme si, že keďže máme spoločné témy a poznáme sa už strašne dlho, Mároš, od 95. roku a to už je strašne dlho. A tak sme povedali, že budeme písať a skúsme dačo. A mňa tým, že som spolupracovala s Kultúrnym združením Rómov Slovenska a magistra Andreja Bučková robila taký workshop pre rodovú rovnosť a stretávala som sa so ženami, ktoré neboli len rómske, keďže týranie v domácnosti sa týka aj nerómskych žien, tak toto ma tak oslovilo, lebo málo ktorá žena povie to, čo ju trápi, niekomu len tak, že stretnem na ulici kamarátku a porozprávam sa s ňou o tom, ale proste prebrali sme také témy a mňa až ma bolelo srdce, nemohla som to počúvať, tak zbláznila by som sa doslova z toho, tak proste začala som o tom písať a tým, že vlastne výstupom tohto projektu, čo sa týkalo rodovej rovnosti, boli tvorenie pohľadníc nás žien, ktoré sme sa zúčastnili toho, tak moje básne, tie začiatočné básne, išli spolu na tieto pohľadnice. Pohľadnice boli vlastne výstupom s mojimi básňami, ktoré vlastne boli aj odprezentované v Bangkoku. Takže to bol taký úspech, ale môžem povedať, že týmto všetkým ma nakopla práve Baša. Že ona, že však ty máš dar reči, no skús, neboj sa toho, daj. Ona bola takým spúšťačom u mňa. A nazývaj ma feministkou, pretože málo, ale akože nie je to pre mňa urážka, ja málo chlapov vie o tom, čo ako žena cíti.
A je dobre, keď zoberie ten chlap tú knižku do ruky a povie si, pre Boha, veď ja sa takto správam, alebo takto sa správal môj starý otec u mojej mame. A presne je to o tom. Presne je to o tom. A tým, že som začala písať, trošku som zašprtla aj do rozprávok, poviedok, tak zase sa musím len obrátiť na tetu Zlatku. A môjim takým veľkým učiteľom bola práve Danielka Šilanová. Keďže takisto som bola jej takou žiačkou, ktorá nás vlastne viedla tým nielen k novinárčine ako takej, ale vlastne k písaniu. A čo môžem povedať, že takým zadosťučinením tým, ako som písala, bol pre mňa, ani som vôbec netušila, že článok, ktorý som písala do Romanov Nevo a otvorili deťom srdcia, poslala na syndikát novinárov, kde som vlastne získala aj cenu od syndikátu novinárov. To bola 3. cena, to bolo v roku 2002. A toto všetko vlastne som si povedala, že tak naozaj to stojí proste za to. Ja spomínala si viackrát aj Romana Nevolil. Niektorí teda členovia naozaj mali tie prvotiny spolupráce práve s týmto jediným rómskym periodikom, ale každopádne stále spolupráca existuje. Každým rokom, keď vyjde Romana Nevolil, tak majú možnosť čitatelia vidieť práve diela zbierok z nášho klubu. Rovnako aj ďalšie médiá sa na nás obracajú a snažíme sa prezentovať tú našu tvorbu nie len v tej printovej podobe, ale samozrejme 21. storočie, tak človek na Facebooku si rýchlejšie prečíta veci. To je aj zámer, kedy ľudia, ktorí prvýkrát vidia tie diela, tak lajkujú, ale dávajú aj komentáre, ktoré ma strašne osobne ako tešia, že si ma tam jedna Rómka napísala z Oravy, že až sa hanbím, že neviem o tom, že niečo takéto existuje na Slovensku. V tom momente som sa zahanbil ja, lebo asi to bola spätná väzba od toho, že tak ako teta Zlatka naznačila, tie tradície, hodnoty rómske, či už čo sa týka hudby, spevu, tanca, stelesňuje možno aj profesionálne divadlo Romatán a aj noviny sme spomínali. Aj tá rómčina, ten rómsky jazyk určite nejakým spôsobom žije na Slovensku. A vrátim sa k tomu, čo som povedal na začiatku, že sme ojedinelí, lebo máte blogerov, máte novinárov, veľmi šikovní na Slovensku, až radosť pozerať na to od Romana Čonku až po všetkých ľudí, ktorí proste sa robia novinárčinu. Ale čo tu na Slovensku nemáme, je naozaj tá tvorba tých spisovateľov. Je trošku smutné, že viac ľudí poznajú v zahraničí ako tu na Slovensku. A už som spomínal aj Desidera Bangu, ktorý teda už tiež s nami bol v kontakte a príde, aby sme aj mládeži, aj ďalším ľuďom ukázali krásu tohto rómskeho jazyka. Okrem toho teda, ako som povedal, že tvoríme a snažíme sa stretávať aj s tými ľuďmi, tak ako vám hovorím, keď sa stretávame na našich stretnutiach a snažím sa vás informovať, že o nás začína vedieť veľa ľudí a dokonca organizácie, inštitúcie, ktoré sa venujú nejakej literatúre a práci s deťmi, s rómskou mládežou, tak vám vtedy oznamujem, čo je zadozučinením našej existencie, že siahajú u samotné decká pri súťažiach po našich dielach, ako Dolný Kubín, Hviezdoslavov Kubín a Šalamonský Maťko a rôzne tie krajské súťaže. Bol som už 2-krát na oceňovaní v Bratislave. Romano Kér, keď robil teda súťaž aj výtvarnú a literárnu, čo bolo zadozučinením veci, keď naozaj som mal možnosť vidieť, že to dieťa recitovalo veci, ktoré sme napísali my, a to sa bežne stáva aj na školách. A presne k školám chcem teda ísť. Boli sme naposledy asi pred 2 týždňami, ak sa pamätám, v tejto kombinácii na jednej besiedke a pre mňa je veľmi krásne, neviem ako vy, preto sa chcem opýtať, keď tie decká reagujú, počujú ten rómsky jazyk, ale aj tá reakcia tých pedagógov, aká je. Niekedy mám pocit, ako keby prvýkrát v živote oni videli pozitívny vzor. Ako to vnímate vy? Myslím rómsky pozitívny vzor. Teta Zlatka. No, k tomu by som sa asi vyjadrila takto. Nie každý pedagóg je taký. Preto, lebo sú naozaj učitelia, ktorí napríklad ako u nás, kde je rómska škola, čisto rómska, a tí učitelia doslova a do písmena
sa venujú tým deťom a keď prídem na besedu alebo takto, že máme niečo, tak nie sú prekvapení, berú to už normálne. Ale keď idem inde do tej školy, tak niektorí sú prekvapení. Ale myslím si, že v tom dobrom. Prekvapený, že neexistuje u Rómov len tanec, spev a ja neviem, niečo také, že sa len tancuje a spieva, ale že je niečo aj iné. To, že sú spisovatelia, keď začnem rozprávať o našej skupine a poviem, akých ľudí máme, mladých, že ja som treba možno najstaršia a ostatok, že sú mladí, tak sú prekvapení. Presne, ja som to tiež tak myslel, že v dobrom tí učitelia. Preto som sa to pýtal, lebo tá práca s deťmi je vždy jednoduchšia. Či budete robiť literatúru, hudbu, spev, ale tá komunikácia s tými dospelými. A ja to rovnako cítim, keď tam chodíme, že tí učitelia prejavia ten záujem a môžu potom siahnuť potom naše materiály, ktoré tam nechávame, teda ako aj vy svoje knihy a určite ho využívajú. Miňo, ty keď si bol naposledy s nami, tak si to úplne tak odľahčil, lebo si sa snažil prispôsobiť hneď tomu ročníku, koľko mali, 10, 9, tak nejak tie decká. A viem, že jeden pán na to reagoval, ten pán profesor, že si mu utkvol v pamäti, keď písal tiež na sociálnej sieti, že si sa dokázal naozaj prispôsobiť tým deckám a vtiahnuť ju všetkých do tej našej témy, o ktorej sme sa rozprávali. Takže ty povedz, či to má nejaký zmysel, alebo respektíve prečo ty si myslíš, že je to fajn, že chodíme po tých školách s tými deťmi? Keď sa ma pýtaš, že som to tak vtipne a tak ďalej, ide o to, že vždy, keď píšem alebo nejakým spôsobom niečo robím, snažím sa prispôsobiť tým deťom. Lebo napríklad každý z nás, my boli deti a zažili sme tie nudné prednášky o spisovateľov, mentorovanie a tak ďalej. A som rád, že zároveň sme tak dobre zohratí tým, všetci, asi práve preto, že sa tak dobre poznáme, že vieme zároveň aj premosťovať, lebo tým, že sme to nemali pripravené, o toto bolo vzácnejšie, že vlastne tí decká reagovali. Že sme zobrali pani učiteľku a tak ďalej, aby vyplazovala jazyk a tak ďalej, že sme, jednoducho bolo to nádherné a už teraz viem a som presvedčený, že tie decká, keď bude nejaká súťaž, tak jednoducho oni sami siahnu po tých knihách, budú hľadať. A toto je vlastne zámer nášho klubu. A nie len to, Maroško, ja by som ešte chcela niečo dodať. Keď to tak zoberieme, že učitelia, ako reagujú na nás. Povedzme si úprimnú pravdu, sú to gáčovia, ako sa povie ľudovo. Ale veď nás nepoznajú ani naši Rómovia. Keď to tak zoberme si televíziu, napríklad Deň Rómov. Teda to je otras, preto lebo nás pozná svet len spev a už ku koncu ani ten tanec. Takže je mi smutno, keď pozerám sa na Deň Rómov v televízii a je mi trapné a možno, že sa aj hanbím, že nepoznáme nič iné, len ten spev. A pomaličky zabudáme už aj na ten tanec. No ja vám ďakujem za to, čo ste povedal, lebo úlohou nášho klubu je teda naozaj ukazovať, že ten jazyk je živý v tej literárnej forme a práve preto som využil tú možnosť, keď sme boli účastní teraz konferencie venovaná práve na rómsky jazyk v Kremnici, kde je súkromné 8-ročné gymnázium, rómsko-anglické. A rozprávalo sa tam naozaj o vážnych veciach, čo sa týka uplatnenia jazyku v tej edukačnej, teda myslím na úrovni škôl. A ja som naschvál našiel ten prístor na to, aby som účastníkom tej konferencie ukázal, že tá rómska, tá rómčina je teda aj v tejto podobe, vychádzajú z toho, čo je napísané v stratégii 2020. Ako nechcem politizovať, ale je tam jasný dôraz, akcent kladený na literatúru rómsku. Takže preto som tu urobil, takže nie iba tie diskusie so žiakmi a s pedagógmi, ale tí ľudia, ktorí sú kompetentní a budú nastavovať nejaké veci v súvislosti s ďalším obdobím.
a my chceme naozaj to, len zase súhlasím, kvôli čomu sme a existujeme. A zadosťučením pre mňa zase osobne bolo, keby o 30 rokov som sa možno dočítal, alebo bol v telke nejaký slávny spisovateľ, spisovateľka, práve deti, ktorí stretáme v tej škole. Pre mňa by to bolo fajn, lebo my sme im možno ukázali nejaké svetielko a nejakú motiváciu. Ivka, ty si mala tiež tento priestor, máš veľmi tiež dobrú skúsenosť s deťmi a s mládežníkmi, lebo aj tvoje OZ-ko vlastne pracovala poväčšinou s dievčatmi. Aké ty máš pocity z tohto, čo robíme a chodíme po školách a nejakú osvetu sa snažíme ukázať tým deťom? No, môžem povedať, Maroško, že je to pre mňa také zadozučinenie, ako myslím pre každého z nás, keď sme boli v tom Uráni, na tej základnej škole. Veľmi sa mi páčil ten prístup tých učiteľov k tým žiakom, lebo keďže som matka, žena a píšem práve tieto veci, páčilo sa mi, že ako tá učiteľka, ten žiak sa k nej vedel, že ho má rada, ten žiak sa k nej priklonil, túlil sa k nej, ona ho hladkala. A to nie len toho jedného. Vždy chodila tak medzi tie decká. To bolo pre mňa úžasné. Ale čo je pre mňa práve ešte to sú naše rómske deti, ktoré reagovali perfektne. A keď som vytiahla toho chlapčeka, aby čítal, tak bol šťastný. Som si myslela, že sa bude hanbiť. Ale nedávno, pred 2 rokmi som bola nedaleko tu, na základnej škole, kde si ma pozvali do triedy, kde chodí práve moja dcera. A boli veľmi prekvapení, že Mária, a ty máš mamu spisovateľku? A keď nerómsky chlapec vám začne čítať rómsky, tak to bola bomba. To bola taká bomba, lebo ja som povedala, že vyber si sámko, ktorú chceš ty a skús mi to. A on začal tak rómsky čítať, ako keby tak rozprával celý život. Proste absolútne žiadne, že dáke úplne skomolené naše meno, naše tie slova, hej, ale proste tak nádherné. A to nebolo, že čítanie, ale to bol prednes. A toto je pre mňa, že mali by sme začať chodiť do tých škôl a proste ukázať, že sme tu, my sme pre nich, aby poznávali tie nerómske deti práve našu kultúru, presne ako tieto Zlatka ste vraveli, že nie je všetko len o tanci, o speve, zase o tom negatívnom, že naši Rómovia pijú, že robia zle, že zbíjajú, ale sme tu aj my, ľudia, ktorí píšeme, ktorých nás trápia tieto veci a chceme ich proste odburávať, ale sa mi páči, keď idem po ulici práve v tomto a povie mi, že teta Cicková, to ste vy? Ja som čítal od vás básničku. Tak je to, a ja sa pozerám, akože, kde si k tomu prišla? Moja dcéra zobrala samozrejme knižky do školy, ja nemám doma ani jednu knihu. Takže takto si robíme takú akože kvázi reklamu, ale v tom pozitívnom zmysle. Určite. Celé to naše smerovanie, viacerí z nás sme sa stretávali poprvýkrát, pretože som spomínal, že pracovne sme sa nejak už predtým stretli. Pravdou je, že rozširujú sa naše rady a prichádzajú ľudia, ktorých ani ja som osobne nepoznal. A čo je ďalším takým príjemným prekvapením, a to sa snažíme možno preto aj sme už 7. rok v takej zostave, akej sme, že to nebolo projekt pre projekt a urobili sme jednu knižku a tvárime sa, že sme spisovatelia. Ľudia, ktorí ku nám prichádzajú a strávia s nami nejaký čas, noví členovia, odchádzajú s pocitmi, že prišli do rodiny. A to je presne na tom postavené. Ešte sme nemali tú možnosť, že prišiel medzi nás, a to musím priznať, Nerom. Ako mám ambície, stále nejak komunikujem s tými ľuďmi, že nie je problém, že keď nie si Róm, tak nemáš písať rómsky, alebo teda písať o Rómoch. Ja dúfam, že aj do tohto štádia sa dotiahneme, lebo myslím si, že my nemáme inú možnosť Rómovia na Slovensku, v tejto krajine, alebo všeobecnosti. Nemôžeme si nahradiť svoju krajinu, poznáme svoju históriu, že sme z Indie, už aj to teraz napadajú, ale chcem tým teda iba povedať to, že my sme prototyp multikulturálneho žitia. A toto sa snažíme ukázať do našich diel, že chceme žiť jeden vedľa druhého. A práve preto hovorím o tom, že by som bol veľmi rád, keby k nám už potom prišli počase aj nerómovia. Vidím to asi na tú mladšiu generáciu, lebo máme tých mladších členov, ktorí sa tiež cítia ako študenti, vysokoškoláčky veľmi príjemne, ak sa rozpráva o tom, že a ty si spisovateľka. Vieme, že nie sme spisovatelia v pravom zmysle slova, ale že nás už takto pasujú do týchto pozícií ľudia a verejnosť, tak podľa mňa je to tiež istým zadozučením veci toho, že to robíme preto, lebo to máme radi. No, atmosféru nahodím tak, že pán Malok mi poslal SMS-ku, že vtedy je holokaust, prosím ťa, máš na to 3 dní, správ báseň.
Tak Cicková zobrala vysavač a Cicková napísala báseň a poviem vám len úryvok, lebo vlastne ten holokaust sa na všetkých dotýka tým, že aj príslušníci našich rodín zažili, keď im pred očami zabili rodičov, starých rodičov a je to veľmi ťažká téma. Tak len úryvok trošku, začiatok sní. My všetci stojíme tu pri večnom ohni a spomíname na ľudí, čo padli počas vojny. Je to taká spomienka na to, aby naozaj sme si prešli k tomu večnému ohňu, ktorý vlastne horí na našom pamätníku Slovenského národného povstania v Banskej Bystrici, že naozaj, aby sa ten človek zamyslel nad tým, že koľký z našich rómskych ľudí museli položiť život, aby sme aspoň takto mohli žiť. A dotýka sa ma to všetko tým, že sa to neučí na školách. Ja prezradím na to, že tá motivácia tvoja je preto, lebo oco si to sám prežil, Svokor. A že teda to bola tá motivácia. Tak ako vo vašich, teta Zlatka, dielách je to naozaj veľmi vzácny materiál pre ďalšie generácie, lebo ja sám si pamätám, keď môj dedo mi rozprával tieto veci, ale bohužiaľ nezachytil som ich, nezaznamenal a vy o nich píšete, to znamená naozaj je to veľmi dôležité, také memento, zdvihnutý palec aj v súvislosti s tým, čo sa deje momentálne, aká je situácia na Slovensku a že tá pravicová nejaká politika ide veľmi akože nešťastne, tak my sme možno tiež takú nejakú trošku spätnú väzbu toho alebo nejakou stenou tenkou, že pozor, že aby sa veci nestávali, to sa snažíme v našich dielach dávať. Ja zase som asi trošku iný a napísal som dielo Novodobý holokaust, keď sa pamätáte, a snažil som sa povedať, že tá genocída, ktorá tu bola, sa tu deje dennodenne po revolúcii, ale v inej podobe. Nedávajú nás k múrom, ale dávajú nás za múr a to je ešte nebezpečnejšie. Takže toto som sa snažil nejakým spôsobom ja dávať do svojich diel, ale presne to je to. My sme rôzne generácie, rôzne typy, nie každý človek, nikto nemá rovnakú DNA, takže úplne inakšie vnímame ten holokaust a práve preto je to vzácne, že dokážeme naozaj aj to staré, aj to nové vnímanie veci sklbiť. Takže možno by bolo zaujímavé niekedy urobiť len nejakú inú pasáž, nejaké dielo venovať len tento téme a možno aj diskusiu na školách venovať len rómskemu holokaustu, čo som videl koľkokrát, keď vyčítate tieto veci, tak decká sú ticho, nedýchajú a počúvajú to. Takže možno aj to je nejaké smerovanie ďalšieho našeho klubu. Keď po holokauste prišla pani Herová, Aha. A to bolo také dojemné. Je to ozrejmým, pomocnica vlády robí viacero pietných aktov. Po celom Slovensku, myslím, 4 boli teraz vybraté obce, Čierny Balog a tak. A tam to prebehlo asi v tom duchu, kedy sa čítali vlastne aj naše diela. A to bola pani Herová, teda, ktorá čítala tvoje dielo. No prvo som ho čítala ja v Bystrici, kde Juro to rozplakalo. Áno. A to mne, akože len ona tam viacej ľudí mala slzy v očiach a ona prišla a bola veľmi šťastná som, že ja som nemohla ísť do toho Čierneho Balogu, kde ste vlastne potom postupovali. A že jej bude cťou, ako keby mohla čítať odo mňa túto báseň. Takže... No, ja by som ešte chcela jednu vec dodať a možno by ma to mrzelo, keby som to nepovedala. Žiaľ Bohu, taká je situácia, že táto nová doba, čo ja som úplne z toho šoknutá, alebo šokovaná, že táto nová doba prináša znova a znova niečo protirómske. A to ma bolí. Viete, ono to možno v tej minulej dobe to bolo normálne. Lenže po tej vojne sa to nejako upravovalo, i keď to nebolo celkom čisté, ale cítili sme, že sa dostávame trošku na tú úroveň. Ale táto doba, i keď sa povie niektorý vyštudovaný Róm, ale na veľmi vysokej úrovni rodina rómska, že ja som nikdy nepocítil, alebo nepocítila, že ja som Róm alebo Rómka. Nikdy som to nepocítila. Ale táto doba už aj tých študovaných, aj tých vysoko vzdelaných ľudí dáva už niekde trošku bokom. A zacíti to, nehovorím, že každý jeden, ale stáva sa to častejšie už
ako predtým to bolo. Preto, lebo táto demokracia prináša nám určité strany, ktoré doslova a do písmena dávajú šancu na to, aby sa prejavovalo to, čo človek cíti. A to je tá chyba. Sme určite v nejakej tej politickej rovine, ale čo je úplne logické a normálne, to, že vôbec tu sedíme, je už politika, lebo 4 Rómovia, keď sedia a rozprávajú o rómstve, tak je to o tomto. Tak nemyslela ale som to nie, presne, je to o živote. A to ma vracia zase k tomu, čo sme povedali. Každý z nás píše presne o tom, čo cíti, čo vnímame, s čím nie sme stotožnení, alebo čo nás teší naopak. A to sa snažíme dávať do diel, teda do našich. A tváriť sa, že nevnímame to, čo sa tu deje a nemá sa to premietnúť v našom písaní, to by bolo veľmi akože, ani to neviem nazvať. Možno sa viacej teraz budeme orientovať na deti a mládež. K tomu nás istým spôsobom aj zaviazal úrad vlády, ktorý nás teda finančne podporil aj tento rok. Pre mňa to bola trošku také moc... nechcem povedať direktívne, ale na druhej strane som to aj pochopil, lebo je spätná väzba zo strany samotných škôl a komunitných centier, že my nemáme dostatok materiálu na to, aby sme ten jazyk mohli učiť. My vieme o tom, že ten jazyk nie je preto len kvôli tomu, aby si niekto prečítal rómčine, ale aby to dieťa pochopilo skrze rómskeho jazyka preklopenie do slovenčiny a aby zvládlo lepšie to učivo. Takže k tomu my smerujeme aj náš klub, že byť nápomocný. Možno teraz prezradím to, čo som vám chcel povedať na našom prvom stretnutí, že ďalší projekt bude situovaný aj trošku inakšie, keďže hovoríme o tom, že veľmi strašne veľa šikovných detí stretávame a ja som o tom smrteľne presvedčený, že nie v jednej z vyššie 1200 rómskych osád máme potenciál, ktorý by mohol dostať Pulitzerovú cenu. Ale nevieme o tom, lebo nemá na to podmienky a možnosť, takže osadíme projekt aj tak, že každý zo spisovateľov bude mať v pozícii tutora, mentora jedného dieťaťa z rómskej osady, ktorými zistíme, že má nejaké predpoklady k tomu, aby písalo, aby začalo tvoriť a proste robiť si už ďalšiu nejakú generáciu mladších, aby sme ukázali, že to dieťa, aj keď je zo sociálne znevýhodneného prostredia, treba mu dať šancu. Tú, ktorú sme dostali my. A proste nastavovať trošku tú optiku a to možno bude meniť aj veci. A tak ja som už v 3. knihe mojej, ktorá sa vydala, tak tam som dávala chlapca, ktorý chodil do 9. triedy, Janko Milo, a dala som jeho 2 poviedky do mojej knihy. Preto, lebo je to chlapec, ktorý naozaj je nadaný a páčilo sa mi, ako píše. I keď je to ako moderný, je to mladý človek, uznala som to a berem to, to je normálna vec, ale chcela som, aby bol v tej knihe, aby sme ukázali, áno, sú aj mladí ľudia, ktorí dokážu krásne písať. A preto som dala tie 2 poviedky jeho do mojej knihy. A dala som ho na prvú stranu. Ja iba, ak môžem doplniť, že tým, že vlastne, čo spomínala aj pani Rusová a zároveň aj Maroš, tak ja sa podelím tiež o takú skúsenosť, že som bol prekvapený, keď som pracoval ešte v komunitnom centre v Rochoti, tak kvázi sme si spravili workshop literárneho slova alebo tvorivého písania. A najprv veľké hej, a proste tie detské, puberťácké, hej, tie posmešky. Ale ja som bol prekvapený, že vlastne ako oni vnímajú tento svet, ale vnímajú ho samozrejme cez hudbu, ale bola tam malebnosť a tak ďalej. A čo sa týka, možno sa iba okrajovo vrátim k rómskemu jazyku. Môj synček je autista, ale on viacej rozumie po rómsky ako po slovensky. A psychologička nám vtedy povedala, že my máme zvláštny jazyk, že to je malebný, proste zvukomalebný a že je iný ako iný jazyk. Čiže ona práve že obdivovala ten jazyk a dokonca chcela, aby som naučil zo pár slov, hej, že potrebovala nejakú SMS-ku poslať. Takže hneď som volal môjmu bratovi, aby to preložil, lebo tým, že vlastne bola kodifikácia, kde bolo 15 ľudí dokonca vybratých na Karlovú univerzitu, a kde vlastne bol aj môj brat, tak vlastne ja som iba rád, že mňa skôr mrzí, že skôr výnimočnosť jazyka si uvedomujú viacej nerómovia ako samotní Rómovia. Ja chcem premostiť, Maroš, na to, že si povedal, že budeme robiť mentorom našim budúcim spisovateľom, takí, čo už budú študovaní na to, aby mohli písať, tak uľahčíme im takú tú cestu.
Naozaj by bolo veľmi dobre, keby sme im to uľahčili a viac by sme mali chodiť medzi tie naše deti asi, aby aj oni sa, momentálne je taká situácia, že sa hanbia za to, že sú Rómovia s tým, že sme teraz tak napádaní a celé tie médiá tak na nás ukazujú, tak pomôžme im v tomto. Ukážme im tú cestu, že sme tu my pre vás. Pre nás nebol nik. My sme sa len dali dokopy a proste fungujeme. Ale my by sme im mohli, deti, tuto máte na tanieri a môžete robiť. Presne. A to je presne to, o čom hovoríme, že čo náš klub chce robiť a kde to smeruje. Možno by sme sa aj kľudne mohli pochváliť tým, že naše diela sa nielen recitujú na súťažiach, ale dokonca sme už siahli aj potom, že využívame ten vlastný potenciál na to, aby sme robili napríklad aj divadelné hry. Už sme zdivadelnili teda nie jednu z tých našich poézií. Teraz naposledy od Evky z Bystrice, teda, ktorá napísala, pani Plešková, veľmi takú peknú komédiu Chcem iného muža. A čo je veľmi na tom krásne, že ľudia, ktorí sme teda v klube, tak práve ich rodičia, napríklad je to seniorské rómske divadlo v Bystrici, tak oni sú tí hlavní aktéri, ako ja neviem, tvoj ocino, mamina a ďalší ľudia, ktorí naozaj hrajú tú hru a má to pridanú hodnotu. Proste ako ten generačný, možno aj ten pohľad, že moja dcera to napísala a ja to hrám. Takže je to veľmi také príjemné a tiež spätná väzba, seniorské rómske divadlo na Slovensku neexistuje. A druhým rokom sme sa naštartovali a preto o tom rozprávam, lebo sme si svojpomocní. Tak ako keď vydáme tú knižku, tak preložíme ju do rómskeho jazyka. Pavlinka, ďalšia naša členka, ktorá tu nie je, urobí ilustrácie ku knižke. Máme veľmi šikovného, tiež je píšuci, aktívny člen, ale má na starosti celú tú technickú záležitosť, webovú stránku, medializáciu a samotné zalomovanie knižky, čo ľudia, ktorí sa trošku vyznajú do týchto vecí, tak vedia, že to nie je jednoduché. A tým chcem povedať, že sme samostatní a preto už 7 rokov riešime veci tak, ako riešime. Dostal som už niekedy aj takú nejakú, keď hovorím o tom, že už sme aj v divadle, teda nejak dostali naše veci, ale ešte možno, čo vy na to, keby sa nejaké diela zhudobnili, teda keby z toho vyšli nejaká hitovka a sú šikovní muzikanti, ktorí dokážu robiť teda s tými slovami zázraky. Ja osobne ako každý z nás milujeme rómsku hudbu, bol som 4 roky v divadle Romatan, takže akože určite inklinujem k týmto veciam, ale to, čo sa teraz produkuje v rámci aj tej rómskej hudby, aj tej modernej jazz, pop, niekedy mi zastávajú aj uši, aj všetko ďalšie možné, lebo na margo tej rómčiny našej je ťažké tvoriť poéziu v rómčine, lebo musia to rímovať, musí to mať nejakú metaforu. A ešte asi o to ťažšie je, keď to musíte nejak spojiť s tou hudobnou zložkou, teda keď hovoríme o pesničkách. Vy máte aký názor na hudbu a tvorbu, čo sa týka hudby teda rómskej? Páči tá Zlatka, ako vy to vnímate? Ono je to asi ťažko, lebo je to o repoch a popo, ale určite mladé vnúčatá. Tak čo sa týka repu a tej modernej hudby, hip-hop a ja neviem čo, k tomu sa nebudem vyjadrovať preto, lebo jednoducho môj vek už mi to nedovolí a zase nechcem kritizovať to, čo nepoznám. Ale obrátila by som sa na našich Rómov, ktorí skladajú pesničky v tom starom štýle ešte, v rómskom akože. A niekedy úplne dostávam šok, keď počujem slova. Ono sa to, aby sa to rímovalo, tak tam dá slovo, ktoré nemá absolútne žiadny význam. A s tým ja chápem aj to, že používajú míri, púri daj, míri na svaji daj, moja chorá mama, alebo stará mama, alebo choroby a ja neviem čo. Chápem to, preto lebo Rómovia veľmi ťažko žijú, majú problémy, nie je to doba minulá, ale už aj prítomná. Ale v každom prípade, keď už sa dám na také niečo, nech je to dobré, nech je to správne a nech to má zmysel. Ja asi len toľko. Ak sa môžem ja vyjadriť, budem sa snažiť používať takú miernejší.
samotní skladatelia môžu, alebo interpreti si neuvedomujú to, že každý text by mal, ak chcú, aby sa to rímovalo, ako budem nadväzovať na to, čo hovorila pani Zlatka, takzvané básnické stopy. Ďalšia vec je tá, že hudba môže byť pekná, ale keď je text zabitý, ako sa vyjadrila jedna známa ako makarón, ako nejaká cestovina, pokrútené a tak ďalej, tak proste to neznie. A tretia vec, zabúdajú interpreti na to, že tak ako my sa snažíme byť určitým vzorom, tak aj oni sú vlastne vzormi pre tie decká, lebo hudba sa skôr dostane do uší, do povedomia, ako povedzme písané slovo. A práve aj preto my, aspoň ja osobne, ale určite aj moji kolegovia by sa nebránili, keby nás oslovili povedzme nejakí speváci s textom, s pomocou konzultácie a tak ďalej. Nehovoríme, že sme nejakí profesionáli, ale určite máme väčšie vedomosti o písanom slove, o textoch, ako povedzme oni. Však to je hnus. Akože hudba môže byť super, ale ja mám síce taký program, ktorým si viem vystrihnúť proste text a iba počúvam hudbu, ale aj to svedčí o tom, kam napreduje naša kultúra. To znamená, naša kultúra, čo sa týka spevu a tanca, ako ste sa vyjadrili, pani Zlatka, tak jednoducho to ako keby zanikalo. A jednoducho, ja mám rád takých interpretov, tie Púry Gila, čo boli a tak ďalej. To je krása. To slovné spojenie. Ja neviem dobre po rómsky, rozumiem, ale ja keď niečo neviem, ja zavolám, spýtam sa a tak ďalej. Ale tieto texty, čo sú produkované, tak to už dokonca tomu rozumejú aj nerómovia. Aktívne som tancovala v súbore Trnipen Banská Bystrica od roku 1985 až do roku 2008. A nespievala som, ale ja strašne rada počúvam hudbu. Ale s tým, že ja neviem dobre po rómsky, to sa musím priznať a hábim sa za to, tak napríklad tie slova tých našich hudobníkov Rómov sa mne dostanú do uší. Ale keď to ja poviem ľuďom, alebo spievam si pred takým Marošom, tak Maroš sa na mňa pozerá ako to, čo si dala. A vôbec aj ten význam potom vlastne toho slova není taký. A keďže ja sa nepočítam vôbec za spisovateľku, ja píšem preto, lebo sa mi to páči a chcem to, ale máme tu napríklad takého spisovateľa, ako sme ho dneska spomínali, Desidera Bangu. Prečo sa neporadia s ním, alebo s ľuďmi, ktorí sú vysokoškolsky vzdelaní, ktorí ovládajú tento rómsky jazyk, tomu nerozumiem. A bolo by veľmi dobre, keďže povedzme si jednu vec, napríklad rytmus sa doslova tak kvázi, doslova ho žerú mladí, pretože robí dobrú hudbu, robí modernú hudbu, ale tiež by mohol napríklad robiť, keďže nikdy sa netají tým, že je polovičný Róm a to sa mi páči, aj keby to nemusel, nikdy sa tým netají a bolo by dobre, keby napríklad on niečo takéto spravil, že práve v tom rómskom jazyku, ale v tom normálnom rómskom jazyku, nie v tej skomolenine. Mm-hmm. Toto je pre mňa také a ja si myslím, že ja som hrdá na našich hudobníkov, spevákov. Je to tiež o našej kultúre, ale mohli by trošku viacej sa radiť s týmito ľuďmi, aby to naozaj nebola blbosť, ktorú už rozumejú v dnešnej dobe aj nerómovia. Presne, nedávno sme sa zúčastnili tej konferencie, keď si ty povedal, a mne sa strašne páčilo, keď na konci konferencii pani učiteľka magistra Tekeliová povedala, že nehaňte ľud môj, prosím vás, nehaňte ľud môj len v tomto, že komolíte tú našu romštinu. Preto som sa vás pýtal aj na túto vec, čo sa týka hudbou, lebo dostali sme už tiež nejakú možno ponuku, že s niekým spolupracovať. Ale ja vidím veľký rešpekt. Problém je v tom, že tá hudba žije sama o sebe. V každej malej obci, v každej malej osade, každý, kto už vie hrať na gitare a má bubon, tak proste je muzikantos. A čo je fajn, lebo to žije, ale nemáme tu zase nejaký inštitút, ktorý by asi usmerňoval veci. Siahnem po príklade v Čechách, tam, kde Gulo Čára robilo
s inými prominentnými kapelami českými a sú na to krásne videoklipy, takže tam naozaj je príklad toho, že ako romčina. Ale aj u nás doma v Lados Andrej som videl zo pár tých rapových kapiel, ktoré sa už obrátili na neho. To sa mi veľmi páči, ak sa tam ukazuje tá romčina. Čo sa týka rytmusa, ten textáž je jasne ako to, čo je in. Čo sa mi na tom celom páči, aj keď nemusím tie jeho texty a tie nadávky, je fakt, že mení vnímanie Rómov, či chce, či nechce. To, že nerómovia už viacej používajú slovník, ktorý je typický pre Rómov, to má edukačný rozmer, ani si to možno chalan zabíja, ani si to neuvedomuje. Takže toto je na margo tohto a ak nás naozaj niekto osloví bez problémov, len hovorím, to je trošku ťažší oriešok, aj to schudobniť, ale ja tiež dúfam a verím, že ten folklór typický, to čo robí napríklad Mariša v Detve, ten náš rómsky, sa musí uchovávať, ale pravdou je to, že je 21. storočie. A tie decká nemôžete donútiť, aby počúvali Halgotau, tak ako majú averziu voči opere a tak. Takže naozaj tá hudba si svedčí o tom, čo život prináša, čo treba. Takže to bol môj postreh. A čo sa týka, možno na záver, aby sme... Ja poprosím vás, teta Zlatka, možno aby ste prečítali niečo zo svojho diela a aj kolegovia teda. No, tak ja by som si dovolila najprv povedať asi o čom to je. Je to o rómskom kráľovi, ako sme museli utekať zo svojej vlasti a jeho dcéra utekala tiež. A tak milovala svoj národ, že sa oddelila od svojho národu, preto lebo nemohla pozerať na ich utrpenie a na ich biedu cestou, keď sa dostali do celého sveta. Ona zomiera a takto sa prihovára. Somanca Ela, Nabirina Tejan Palmire Roma, Andri Bokmera, si approdare na lace. Ciò Roma nabiri nella sprelakeri brigate di Ken andro paripen upendia mangehim projilo hoemana di camire romen merkin premire Roma. Premin mange prihovára sa ona k mesiacu. Očonoro smutné prelate pálo zego di kelas Tengere tu hodal vaš týre Roma, merkeres vaš lenge, šegiti navtuke te kames, lavtutke mangde prozego, u svetine hatire romenge, prozego sarčerchein. U džaneha savoro, sarhine le romenge, kames, kamav, ačia prodá, le kirajske ričaj, so pendia očonoro. Te avka pe acia, očonoro lia la romňa che peste prozego, la bol ud dikel te akana, pramende, proroma, sarđivas. Šajovel, hojte vašo da oroma kamen, ozego, čerchen le čerchenjenca, le čonore. La čerchenja navnane, no šaj ovel hoj, la sja, Čago pure Roma, savore accorgivenas, ma palate navakerenas, avkasar navakeren, palo Roma, romano kiraji, u avka biskerdete pričaj. Šajovel, te vašo da, hojsle oromate ačen, ander pumari luma. Palikere autumenge, kai romanes pregelenan, puro romano lau, amen penas irinas, keňva. Láko penel pisinas, katero slovačiko, lau. Puro romano, lau pes penel lekaviben. Kamaukai amaro, romano lekaviben, amare klubostar, te doresel agor, paloda, sovakera skanáke. Kaj te ava savore bachte, sa stale. Ušajkeras, ona nane amari búti, odein amaro romano dživipen. Oda kohi romano iribnášno, spisovatelis, aj poetos. Kamel peskere iribnaha tesikavel odaso sas andro puro dživipen, odaso hiandre kada dživipen, odaso kamaskaj tel
Paolo Beršakana, Sale Avena, prekalo Romane Manúša. Palikere automeky čavala. Delo. Stop. OK.